Počuj, Muro, ty kriadový Matovič z Popradu. Ty si myslíš, že si Che Guevara, ale si len 19-ročný panic s kriedou v ruke. Nad tebou Darina Luščíková jak piča na steroidoch. A Šimečka v Bratislave si drnká na tvoje hrdinstvo ako na gay porne. Dosť bolo tej vašej dúhovej pičoviny, tu je realita od normálnych ľudí. Novembrové ráno ma budí ten tvoj grantový smrad. Zneužili ste 17. november, spravili z neho politický hrad. Polovica ľudí žere vašu revolúciu ako ja kebab, keď mám hlad. A ty na kolenách píšeš, ako chutí kokot, aj keď už poznáš tento fakt. Píš po chodníku krídou, ty malý progresívny klaun z Popradu. Kým ti ju nevezmu a nezmie dážď ako tvoju fejkovú kariéru. Tí, čo